o, neviem, nazvať to šťastím, keď si ťa vyberú spomedzi 150 tisíc fotografov? Ja by som to radšej nazval niečím iným, a to talentom a šikovnosťou. Môže byť. Ďakujem. Zuzana Vála, fotografka, je našim hostem. Krásne, dobré ráno. Dobré ráno. Pretože nás zaujal. Áno, aj tvoj príbeh, keď si vlastne vyhrala súťaž alebo nejaký konkurs na fotografku a fotila si pre samotného veľkého módneho to návrhára Armaniho. Ale asi sa s ním osobne nestretla. Nie. Ja by som to trošku upravila. Ani som pre ňoho nefotila. Možno kampaň zatiaľ, pre ňoho. Áno. Bola to vlastne súťaž na Instagrame, ktorú usporiadavala editorka Vogue Italia, ktorý je vlastne internet Vogue Italia. A tam išlo vlastne o to, že poslať svoje fotografie rôzne s hashtagmi a z tých vlastne fotografií potom ona vybrala 30 fotografií, ktoré jej sa páčili alebo ktoré ona uznala, a tie potom boli použité v galérii pre George Armani Parfum C. No, ako perfektne to zapadá nakoniec do seba. Bol to tvoj taký, že sen, že fotiť, alebo nafotiť niekedy, alebo aby sme to pomenovali presne, aby boli tvoje fotografie použité pre takéto veľké meno? Nie, nikdy, priznám sa. Ja to robím ako vlastný koniček, nie je to ani moja práca. Ja mám inú prácu, toto je vlastne iba také moje hobby, ktoré robím vo voľnom čase. A vôbec mi ma nenapadlo, že by vybrala moju fotografiu, a priznám sa, že keď som sa dozvedela, no tak boli tam emócie, bola som akurát v práci, tak som snažila, aby som tam nekričala na celú fotku, že juchu, vyhrala som. Čo, mala si kričať, mala si behať po uličiach a kričať, vybrali si mňa, vybrali si mňa, je to predsa len niečo neuveriteľné. Ale ten tvoj príbeh, ty si, je známe o tebe, že ty si tak fotila najprv len telefónom po jahodových sadoch. A že možno tam si to nejak získala, ten hľadačik vôku, alebo ten talent si objavila. V rodine napríklad, kto ťa nejak nasmeroval takýmto smerom? Môj detko, on bol vlastne fotograf a fotil svoje dcery, ktoré mal 4. A neboli to také strojené fotografie, že posadím sa, usmiem sa. Ale zachytil tam takúto atmosféru a ja veľmi mám rada jeho fotografie, veľmi rada si ich pozerám. A moja babka, ona tieto fotografie s špeciálnymi farbami premieňala na farebné, a to ma veľmi fascinovalo, vždy som ju pri tom sledovala, ale nikdy ma nenapadlo, že ja by som mohla niekedy... Takže fotiť. Je to v génoch, nie je to len tak, asi, že zrazu si začala fotiť. Nie. A kedy potom prišla taká prvá, povedzme, vážna fotografia už s naozajstným fotoaparátom? Lebo počase už ten mobil nestačí na fotky, a ja si povedala, že zainvestujem. Áno, ja som nebola spokojná s tou kvalitou, lebo to bolo celé také rozostrené a niekedy ani nebolo vidieť, že o čo som sa vlastne snažila. Tak som sa rozhodla, trikrát som vymenila mobilný telefón. Až ty pochopila, že áno, treba foťák. Áno, tak na svoje narodeniny som zainvestovala a kúpila som si svoju prvú zrkadlovku. A už to išlo. Áno. Keď hovoríme o Instagrame ako v podstate ceste, vďaka ktorej si objavila a získala možnosť hlavne dostať sa k niečomu takémuto, tak nedáš asi dopustiť aj na túto sociálnu sieť? Nie, je to, ja si myslím, že je to veľmi dobrá a lacná reklama. Dá sa povedať, a dá sa veľmi dobre zviditeľniť, a nikdy neviete, kto vás osloví. Áno, ale nepochybne tam musí byť aj ten kus práce za tým, pretože ako? Zase nie je fotografia ako fotografia s dušou a príbehom, má o to väčšiu hodnotu. Tak držíme palce. Ďakujem. Veríme, že sa bude dariť aj v ďalších súťažiach alebo kampaniách, a Slovensko sa tak dostane viac do povedomia aj módneho sveta, pretože tam tá konkurencia je obrovská. Zuzka, držíme palce. Ďakujem. Uvidíme, kam sa dostanú tvoje fotografie. My sa teraz snažíme dostať do kuchyne. Páni.